Súkromná základná umelecká škola kladie dôraz na postupné technické a materiálové vybavenie svojich pobočiek. Tentokrát sa dočkala aj bánovská výtvarná pobočka, ktorá sídli v priestoroch základnej školy na ulici Komenského. Pre žiakov priviezli úplne novú keramickú komorovú pec a hrnčiarsky kruh. Dnešný deň je výnimočný tým, že po 2 rokoch sa nám podarilo nazhromaždiť finančné prostriedky, aby sme mohli pre pobočku Bánovce, pobočku výtvarného odboru našej súkromnej základnej umeleckej školy v Bánovciach nad Bebravou, ktorá pôsobí na základnej škole Komenského. Podarilo sa nám teda dať dohromady finančné prostriedky a zakúpili sme keramickú pec, elektrickú keramickú pec, ktorá práve dneska príde a sme tomu nesmierne radi, že môžeme dovybaviť našu pobočku práve keramickou pecou. Okrem toho, súčasťou tejto dodávky bude aj hrnčiarsky kruh a samozrejme keramické hliny, glazúry a ďalšie materiály potrebné na to, aby sme s deťmi mohli v ďaleko širšom rozsahu sa venovať aj keramickej tvorbe. Výtvarný odbor súkromnej základnej umeleckej školy a jeho pracovisko pôsobí na základnej škole Komenského druhý školský rok. Za tento čas sa postupne dovybavuje technickými pomôckami potrebnými pre umeleckú tvorbu počas vyučovania. Výtvarný odbor súkromnej základnej umeleckej školy a jeho pracovisko v Bánovciach na základnej škole Komenského tu pôsobí druhý školský rok a v súčasnosti je pobočka zariadená základným štandardným vybavením, ktoré sa snažíme neustále zlepšovať. Okrem toho je súčasťou grafický list, ktorý sa nachádza tuto po pravej ruke. Je to úplne nové, kompletné zariadenie. Potom je tu špeciálna sušička na grafické listy. No a samozrejme snažíme sa postupne zariadovať pracovisko ďalšími zariadeniami, tak aby sme sa mohli venovať všetkým technikám, ku ktorým nás učebné osnovy zaväzujú. A chceme, aby sme mali k dispozícii naozaj špičkové vybavenie a aby ho mohli deti využívať. Sme tomu naozaj veľmi radi, že každý rok k tomuto vybaveniu pribudne niečo nové. My sa do týchto priestorov po čase vrátime, aby sme sa konkrétne pozreli na využitie keramickej pece a hrnčiarskeho kruhu. Predstavíme vám možnosti širokého využitia tohto zariadenia, pozrieme sa na talentovaných žiakov pobočky a podrobnejšie si predstavíme aj umelecké techniky, ktoré sa vo výtvarnom odbore vyučujú.